Čau, takže čaute ľudia, dobrý deň, vítam vás v ďalšieho videa ľudia, konečne po tých 100 rokoch sme dali 30 odberov, finally, 30 odberov, máme to za sebou, teraz by som chcel, aby sme dali 40, prosím, dajte odber, je to jeden klik, for free, reálne, jeden klik, aj tak pomôžete, prosím. Dajte odber, dole také červené tlačítko. Není šanca, že neviete, čo je to odber. No, tak máme tu 30 za sebou, čo? No, asi áno. A asi ste si už všimli, že idem po 10, dobrý, ja skúsim začať. 10, 20, teraz máme už 40, nie 3, 30. Vidíte to ako 30, hej? No, tak hitli sme tých 30, teraz by som musela dať tých 40 a postupne 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 a na 100-ke odhalím svoju identitu akože tvár. To som už povedal v mojom videu za 10 díky za mod za 10 odberov. No a potom dám takto dám masku. A už tam nebude táto cenzúra, ale mám tam normálne svoju tvár. No. Takže asi takto. No. Tak toto bolo iba také menšie poďakovanie, extrémne moc za tých 30 odberov. Konečne. Takže už len tých pár slov, že dajte odber. Čau.